Vo Viedni hrozia teroristické útoky na náboženské objekty. Polícia preto zvýšila bezpečnosť pred niektorými kostolmi a posilnila hliadky. Či sú obyvatelia v nebezpečenstve a aké opatrenia tam platia, približí naša redaktorka Emília Todlandelová. Český prezident Petr Pavel podpísal spornú vládnu novelu o miernejšom raste dôchodkov. Pre skokové zvýšenie penzií hrozil krajine kolaps štátneho rozpočtu. Vláda sa preto rozhodla konať. Bratislavu navštívili dvaja laureáti Nobelovej ceny. Prišli na pozvanie Slovenskej technickej univerzity. Dvere blízkej vedeckej budúcnosti pootvorili mladým aj odbornej verejnosti. Niektorí obyvatelia Londýna zostali ráno nemilo prekvapení. Takmer všetky linky metra boli pozastavené. Zamestnanci vyhlásili 24-hodinovú štrajkovú pohotovosť. Pridali sa k 400 000 pracovníkom z verejného sektora. Intenzita dopravy na Kysuciach sa ešte zvýši. Hlavná cesta zo Žiliny v smere na hranice je pritom preplnená už teraz. Poliaci a Česi onedlho dokončia ďalšie úseky rýchlostných ciest. Diaľnica D3 na slovenskej strane však tak skoro hotová nebude. Poštu na jednom z najväčších sídlisk v Spišskej Novej Vsi opäť otvorili. Zatvorená bola od januára. Obyvatelia sa obávajú, že v budúcnosti ju nahradí balíkobox. Začína sa Febiofest. Medzinárodný filmový festival uvedie slovenské a zahraničné ocenené snímky aj stretnutia s osobnosťami súčasnej kinematografie. Filmovú prehliadku v Slovenskej národnej galérii otvorí ukrajinský film Pamfír. V dokumentoch na dvojke je jedinečný ekosystém fínskych močiarov aj kľúčové vynálezy ľudstva modernej éry. Pekný večer a dovidenia.